Dnešný deň je veľmi výnimočný pre toto mesto Šamorín. Otvorili sme dnes Dom prijatie svätého Františka z Pauli. Začalo to 10. slávnostnou svätou omšou, ktorú celebroval pomocný biskup Jozef Halko, potom bolo slávnostné požehnanie a potom sme prišli spoločne do Domu prijatie svätého Františka z Pauli. Je to Dom prijatia, kde budú realizované rôzne charitatívne aktivity pre ľudí v núdzi a chudobných, pre naš, ktorí žijú v tomto meste Šamorín. To, čo sme boli na Hrnčiarskej 1, tak sa to všetko preklápa do tohto istého centra. Znovu bude otvorený oddelný skladčastva, bezdomovci budú môcť chodiť na polievku, deti zo sociálne odkazaných rodín do detského kútika. Je to otvorená knižnica pre stretnutia rodín, pre farníkov, že si môžu prísť sadnúť na čaj, vypožiť sa si nejakú knižku. Chystá sa od 15. apríla otvorenie kresťanského knihkupectva, takže si budú môcť kúpiť knižky. Je to prednášková miestnosť, kde budú prebiehať rôzne konferencie alebo prednášky, aj v rámci farnosti, alebo keď bude teda niečo takto zaujímavé. Ste srdečne vítaní a pozvaní do tohto Domu prijatia svätého Františka z Pauli. Prečo práve tento svetec? Tento kláštor patrí v minulosti bratom reholníkom Paulánom a ich zakladateľ svätý František z Pauli, preto bolo úplne jasné, že tento dom musí byť zasvetený jemu a tento dom mu patriť.